Templári boli v podstate bojovní mnísi. Boli takou pápežovou súkromnou armádou, teda vrchným veliteľom templárov bol doslova Svätý Otec. Je veľa dobrých dôvodov alebo veriť tomu, že tí templári tu naozaj boli. Templári je stredoveký rytierský rád, ktorý bol zrušený ako jeden z mála cirkevných rytierských rádov a nenasledoval osud napríklad Johanitov, ktorí pretrvali až do súčasných čias. Templári boli v podstate bojovní mnísi, takto by sme to mohli povedať, ktorých hlavnou úlohou bolo chrániť putníkov putujúcich do Svätej Zeme, strážiť Boží hrob, kde mali teda, dá sa povedať, nejakú takú svoju základňu a celkovo prispievať k obrane, dá sa povedať, Blízkeho východu a latinských kráľovstiev na Blízkom východe. Neskôr prevzali aj nejaké sekundárne funkcie po odchode zo Svätej Zeme, teda po zániku latinských kráľovstiev na Blízkom východe sa presunuli hlavne ich aktivity do západnej a aj do strednej Európy, kde plnili funkciu hospodárov, bankárov, ale predstavovali aj veľmi významnú vojenskú silu, ktorá nejakým spôsobom podporovala aj svetskú moc, rôzne kráľovstvá v Európe. Podliehali priamo pápežovi, takže mohli by sme s troška nadneseným nejakým takým obrazom povedať, že boli takou pápežovou súkromnou armádou, teda vrchným veliteľom templárov bol doslova Svätý Otec. Takže asi takáto je naša predstava o templároch a akú úlohu zohrávali v stredovekej spoločnosti. Boli templári na Slovensku? No, sú indície, toto treba povedať poctivo hneď na začiatku. Indície, ako vieme, sú nepriame dôkazy. Priamým dôkazom by bol nejaký archeologický nález takéhoto bojovníka, nejaká hrobka a tak ďalej. Indície sú, kde by mohli sa takéto nálezy uskutočniť, ale doposiaľ nie je žiaden presvedčivý dôkaz hmatateľný o tom, že templári tu boli. Disponujeme ale množstvami, dá sa povedať, desiatkami nepriamých dôkazov. Máme na Slovensku lokality, ktoré jednak sa spájajú s nejakou templárskou tradíciou na základe ľudovej slovesnosti, povesti o červených mníchoch, ale hlavne máme svedectvá alebo materiály historikov, ktoré predchádzali našu modernú dobu. Mám teraz na mysli svedectvá dejepiscov 17. a 18. storočia, ktorí boli pevne presvedčení, že templársky rád proste bol prítomný nielen v Uhorskom kráľovstve, ale aj na území dnešného Slovenska, pretože tam by sme to mali asi rozlišovať, že zatiaľ čo prítomnosť templárov v Uhorsku sa nejakým spôsobom nerozporuje, spravidla sa situuje na území dnešného Maďarska alebo Chorvátska, kde teda dokázateľne máme nejaké listinné dôkazy. Na území Slovenska, ako hovorím, takýmito priamými dôkazmi nedisponujeme. Napriek tomu je veľa dobrých dôvodov alebo veriť tomu, že tí templári tu naozaj boli. Ak sa aj pozrieme na nejakú zemepisnú situáciu tých čias, tak vieme si to interpretovať tak, že templári z dnešného pohľadu boli prítomní v Severnom Maďarsku, na Morave, v Českom kráľovstve, v Malopolsku. Bol by veľkou záhadou, prečo by práve slovenské územie vynechali, keď tu mali úplne ideálne podmienky na to, aby tu vybudovali nejaké svoje dominium, pretože aj charakter krajiny, ako je Slovensko, zodpovedal nejakým ich preferenciám a v čase, kedy sa tu mali usadiť, dalo by sa povedať, boli aj takou vítanou pomocou pre miestnu svetskú moc, pre panovníka. A viem si predstaviť, že napomáhali nejakým spôsobom aj kolonizácii alebo rekolonizácii slovenského územia. My nejakým spôsobom špekulujeme, ale na základe práve týchto indícií, že prví templári sa tu dostali za panovníka Bela III. Ako sprievod jeho druhej manželky Margarety. Tá, ako vieme, bola vdovou po anglickom kráľovi a vrátila sa späť do Francúzska, bola teda súčasne aj francúzskou princeznou. A Belo III. Požiadal jej otca Ľudovita VII., ktorý bol účastníkom druhej križiackej výpravy, teda o jej ruku. Princezná a teda jej kráľovský otec tento návrh prijali a ona skutočne odišla, aby sa vydala a stala sa vlastne uhorskou kráľovnou. A na území Uhorského kráľovstva ju sprevádzala družina práve zložená z templárskych rytierov. Bolo to pochopiteľné aj kvôli tomu, že jednak jej otec Ľudovít ako účastník druhej krížovej výpravy mal výborné skúsenosti s templármi a považovali ich za veľmi statočných a verných služobníkov a pomocníkov, takže osud svojej dcery zveril vlastne im do rúk. A ďalej z nejakých nepriamých dôkazov vieme, že
kráľovná, nová uhorská kráľovná dostala ako keby do vena, do držania od svojho manžela stredoslovenské banské mesta. A to veľmi dobre korešponduje práve s tou tradíciou, ktorá hovorí, že červení mnísi alias templári prišli do Banskej Štiavnice, Banskej Bystrice a pomáhali pri organizovaní banskej ťažby a vlastne zhromažďovaniu bohatstva v tejto oblasti, ktoré doslova bolo klenotnicou vtedajšej Európy. Takže prvé tie počiatky môžeme klásť do obdobia panovania Bela III. A oficiálne rád templársky veľmi utrpel po bitke na rieke Slane, kde teda bol celý templársky kontingent, ktorý bojoval v bitke na rieke Slana porazený. A dá sa povedať, že ten rád sa už z toho veľmi nespamätal. No a po oficiálnom zrušení rádu vo Francúzsku mnohé kráľovstvá mimo francúzskeho kráľovstva riešil situáciu tak, že umožnil templárom prestup do iných rytierských rádov, spravila medzi Johanitov a takisto máme dobré dôvody k tomu, aby sme tvrdili, že práve templári na území Slovenska prestúpili pod zastavu Johanického rádu a navyše ešte pomohli panovníkovi Karolovi Robertovi zvrátiť prebieh bitky pri Rozhanovciach. Takže už možno nie pod zastavou templárov, ale práve pod rovnošatou Johanitov určite zachránili kráľa, aby som povedal, jeho záujmy na poslednú chvíľu, keďže vieme, že tá bitka v Rozhanovciach bola z hľadiska jeho kariéry a života nesmierne dôležitá. Ja by som začal kostolom Všech svätých pri obci Ľudrová, v lokalite, ktorá sa nazýva Kúty. Je to gotický kostol, veľmi známy svojim unikátnou freskovou výzdobou. Je to toho umelca alebo maliara, ktorý ozdoboval aj kostol v Ponikách, ktorý je teda zhruba z rovnakého obdobia. Tuná tradícia tvrdí, že vlastne v hrobke tohto kostola je pochovaný templársky majster, vizitátor Johann Gottfried z Herbersteinu, ktorý tam zomrel počas cesty a bol teda pochovaný na okolí, teda v tomto kostolíku. Treba povedať, že archeologický výskum sa na tomto mieste nekonal, takže môžeme veriť, ale aj neveriť tomu, že tento hodnostár je tam pochovaný. Uvádza to nie len teda nejaká ľudová tradícia, slovesnosť, ale uvádza to napríklad aj listinný materiál, ktorý zanechal niekdajší ružomberský farár Jakub Šeliga, ktorý bol významným historiografom. Z novších autorov o ňom písal napríklad Damian Fußhofer vo svojom diele Monasteriológia Regni Hungarie, čo je taký popis kláštorov a reholí v Uhorsku a medzi iným explicitne uvádza práve kostol v Ľudrovej ako stavbu, kde teda nejakým spôsobom upravili stavebne templári a kde teda v krypte tohto kostola mal byť pochovaný práve tento Gottfried z Herbersteinu. Medzi ďalšie stavby sa ráta kostol v Martinčeku, kostol Sv. Martina, typické rytierské patronímium. Svätý Martin bol teda veľmi často pri chrámoch, ktoré spravovali práve vojenské rytierské rády. Hovorí sa o hrade Likava, hovorí sa o Oravskom podzámku, ale potom aj už o niektorých stavbách alebo zaniknutých, ktoré sa do dnešných dní nedochovali. Ten listinný materiál je pomerne skromný, pokiaľ ide o nejaké stredoveké listiny, tak prakticky žiadny. Ale pokiaľ budeme veriť historikom z 18. storočia, ako som spomínal napríklad tomu ostriomskému kanonikovi Damianovi Fuchshoferovi, tak on vlastne bez akýchkoľvek pochybností uvádza, že templári boli na území Slovenska prítomní a menujú tie lokality, ktoré som spomínal, plus napríklad Krušovce, Slovenskú Ľubču a podobne. Čo spája všetky tieto lokality je fakt, že pod uhlom tejto hypotézy, či tam templári boli alebo neboli prítomní, nebol doteraz vykonaný teda nejaký fundamentálny archeologický alebo kunsthistorický prieskum. Takže otázka je stále taká medzi nebom a zemou, či to tak bolo alebo nebolo. Čo sa týka templárov, ten život po živote skutočne existuje v tom slova zmysle, že aj ten ich tragický koniec, ktorý je tak ako všeobecne známy, sa spája s rôznymi romantickými podaniami, tradíciami, legendami. Časté sú správy, povedzme aj uchovanie nejakých pokladov. Konkrétne jeden z tých pokladov sa má nachádzať aj práve v tom kostole Všech svätých v Ružomberku, takže možno motivácia pre budúcich vedcov, aby sa o to bližšie zaujímali. Je to pochopiteľné, pretože bohatstvo templárov bolo skutočne legendárne. Dokázali obsiahnuť obrovské množstvo imania. Boli, dá sa povedať, prvými bankármi, vďačíme im to, že vlastne vymysleli šeky, bezhotovostnú platbu, tým vychádzali v ústrety putníkom, ktorí išli do Svätej Zeme a nemuseli tým pádom prevážať so sebou nejaké drahocennosti. To, že boli obratní obchodníci práve tak ako aj bojovníci, je úplne zrejmé a je jasné, že toto všetko nemohlo skončiť len tým, že za jedného hrozného dňa a noci, ako sa to hovorí, vlastne ich moc bola zlomená.
Myslím si, že ten rád sa mimo Francúzska tak voľnejšie rozpustil do iných rytierských rádov a to bohatstvo z časti teda mohlo byť ukryté a z časti úplne prirodzene prešlo do majetku iných rytierských rádov. To, že neexistujú nejaké veľmi rukolapné dôvody k tomu, ako bol tento prevod majetku uskutočnený, je pochopiteľné, pretože nebolo ani v záujme pôvodných majiteľov, ani v záujme novonadobudných majiteľov tých templárskych hnuteľností a nehnuteľností, aby sa to prisudzovalo templárov, keďže bol to dôvod k nejakej konfiškácii a podobne. A templári teda mohli pretrvať pod pláštikom iných rádov. Stalo sa to v Portugalsku a ja som pevne presvedčený, že sa to mohlo stať aj u nás.